No, tak tu sú tie podmienky, áno? Čo sme s Miňkom ako dali, tak nechali poprška. Ale to už sú strašne krče, to už sú tri škreče. Karol, bojuj, ty to dáš. Ty to dáš. Ja by som si radšej dal toto. No, toto to vymyslel, túto hladovku. Na čo to je dobro? Nemôže to teraz držať za mňa takto druhý? Ale... Karol, nemôže nikto, nie. Za to, že nikto inakší nežere telo, jak ty. Áno. A to už potom by ako nebola originál obec, chápeš tému? Áno. Ty si hrdina toho štrajku. Presne tak. A Miňo už dal aj do novín tvoju fotku, že synovec generála Hurku z ministerstva drží hladovku. Na takého hrdinu sa ti môže, vieš čo, ja už som 2 hodiny nejedol. No. 2 hodiny! Vieš čo, to je 2 hodiny, nie? Rusky zakrát! To je môj osobný rekord. A ticho! No, takže tu sú tie podmienočky, áno? Trošku sme to popreškrtávali, áno? Ale no. zostali tam ako 500 eur na vyšek platu ku každému, áno? Áno, počkej. Dobre. Tak, dobre. Potom pohyblivý, áno? Pracovný čas, áno? Tam zostal a ešte, tam zostalo všetky psychotestov. Dobre. A tá moja požiadavka? Ktorá? Aby na každom oddelení bola soda bikarbóna zadarmo? To tam má byť? Á, je to tu. Je to tu. A je tu ešte i imunita na alkohol, hej? Že jak nafúkaš zbytkový alkohol, tak to, že nepočíta. Nie. To, že nepočíta. Za to, že ja keby som aj okamžite... Tak už teraz prestal piť, to je ešte aj za 6 roky nafúkam. Áno, no ináč Hurka. Tie noviny zabrali. Pridávajú sa k nám všetky ostatné policajné okrsky. Áno, idú policajti s nami do toho, do štrajku. A prezident televízore povedal, že keď zajtra nenastúpime do roboty, takže nás budú hľadať policajti. Áno, nás, ale ktorí, keď všetci budú s nami v našom štrajku, no typicky náš starý prezident dobrý. Jaj, takto všetko dobre napreduje. Tak ja by som navrhoval, čo? Že už by som si konečne mohol dať čo dať. Ruky za chrbát, Hulka.